Príliš veľa ľudí nectí svoje veľkolepé vízie a svoje jedinečné revolučné myšlienky činmi. A príliš veľa ľudí nikdy nedosiahne svoje sny a svoje ciele skrátka preto, že im chýba prepojenie s akčným intelektom, prepojenie s ich inštinktom bojovníka. Ahoj, tu Radovan, zakladateľ Akadémie vodcovstva, najväčšieho portálu pre rozvoj lídrov na Československu, a v tomto tu krátkom, ale intenzívnom videu sa s vami podelím o 5 esenciálnych kľúčov, 5 intelektov či inštinktov alebo impérií efektívneho vodcovstva. A toto je skrátka 5 kľúčov, ktoré vám nielen pomôžu na vašej ceste k úspechu, ale tiež vám pomôžu si tento úspech udržať, expandovať a znásobiť. Takže tu sú, je to duševný intelekt. Je to vaša spirituálna inteligencia, schopnosť vyvolať v sebe vyššie úrovne vedomia a pracovať s nimi, nahliadnúť na seba z pohľadu pozorovateľa. Je to vaša mentálna inteligencia alebo mentálny intelekt. Je to schopnosť prísť s plánom, prísť so stratégiou, vedieť, čo bude fungovať a čo nie, všetky vaše znalosti a skúsenosti. Je to tvorivý intelekt. Schopnosť vytvárať, tvoriť, organizovať a tak ďalej. Prísť so systémami a s procesmi na to, aby ste mohli vo vašom živote prekvitať. Schopnosť nastaviť si isté pravidlá pre tvorivosť a preto, aby ste mohli generovať pozitívny život a výsledky pre seba a druhých. Je to emočný intelekt. Schopnosť porozumieť a pracovať so svojimi emóciami a s emóciami druhých. Avšak, drahý priateľ, to všetko je takmer bezcenné, minimálne z hľadiska produktivity, ak nám chýba piatý intelekt, ak nám chýba piatý inštinkt bojovníka, a síce akčný intelekt. Schopnosť ísť a vykonať kroky, potrebné k tomu, aby ste dosiahli, čo chcete. Hej, drahý priateľ, ak víziu nemáte, ak neviete, čo je váš veľkolepý sen, iba bežte na www.majstrovstvo.sk a stiahnite si zdarma môj nový bezplatný program Manifesto majstrovstva. Je to moja nová 101-stranová kniha, vašich 101 stran inšpirácie. Je to videoprogram, nájdete 35 princípov, kódex veľkosti na vašej ceste k úspechu a je to kompletne zdarma. Takže iba bežte na www.majstrovstvo.sk a stiahnite si váš bezplatný program hneď teraz. Takže je tu množstvo spôsobov, ako akčný intelekt vyzdvihnúť, ako sa prepojiť so svojím inštinktom bojovníka, ale dnes mám na vás iba jednu jednoduchú otázku. Tá otázka znie: aký je váš ďalší krok? Aký je váš ďalší krok na ceste k vašej veľkej vízii a kedy ho spravíte? Zoberte tento najdôležitejší ďalší krok a prosím, spravte voľbu a vyberte ten najdôležitejší, bez ohľadu na to, ako komfortný či nekomfortný bude. A potom vložte ho do kalendára. Na určitý dátum, na určitý čas. Následne to spravte. Nasledujte to. Pretože zrazu máte jasnosť. A to vám pomôže. Okay? Takže aký je váš ďalší krok? Spravte záväzok teraz. Posunúť túto jednu akciu, aby ste sa mohli dostať bližšie k vašim cieľom. Chcete sa dozvedieť viac o týchto piatich intelektoch, o týchto piatich inštinktoch? Čo skoro v priebehu budúceho týždňa budem robiť zhruba 20 až 30 rýchlych coachingových, bezplatných coachingových sedení. Je to môj spôsob, ako vrátiť hodnotu späť dávať, pretože koniec koncov v posledných mesiacoch som publikoval iba málo. Takže toto tu je vaša príležitosť. Ak chcete bezplatné coachingové sedenie, všetko, čo vás žiadam preto spraviť, je napísať do komentára alebo mne do súkromnej správy, aký je váš veľkolepý cieľ, aká je vaša veľkolepá vízia. OK, ja následne vyberiem 20 až 30 z vás. Konajte rýchlo, napíšte do komentára alebo mne do osobnej správy teraz a stretneme sa na spoločnom bezplatnom sedení, kde vám pomôžem nielen odhaliť prekážky, ale odhaliť možno tiež najväčšie príležitosti a vytvoriť plán k tomu, ako použiť týchto 5 intelektov, týchto 5 inštinktov na vašej ceste k úspechu, tak aby ste boli v čo najväčšom súlade, v čo najväčšej vnútornej jednote a tým pádom ste mali čo najväčšiu silu. Prajem vám úžasný zvyšok dňa a ďakujem za vašu pozornosť.